Hej, kam chceš ísť, Blue? Blue? Blue, čo je ti? Nič. Všetko je v pohode. Ty sa vrátiš do dažďového pralesa a ja k Linde, podľa plánu. Hej, umerenci, nekvákajte a hýbte krídlami, ideme! Ja som si myslela, že... Čo, chceš so mnou do Minnesoty? No fajn, už trikujem ti šál. Nie, tak to nemyslím. Pochop, Perla, nemôžem do konca života len chodiť a behať za tebou všade, kam sa pohneš. Ja nemôžem za to, že nevieš lietať. Tvrdé. No tak, viete čo? Len do toho. Neduste to v sebe, povedzte si, čo cítite na rovinu. Na rovinu? Fajn, budem úprimný. Nepatrím sem. Vôbec som nebol nadšený z toho, že sem mám ísť. A viete čo? Neznášam sambu. Hej, toto si fakt prehnal. Nech to ten škaredý vták odvolá. Hej, je to tak. Každá vaša pieseň znie úplne rovnako. Tyko, tako, ja. Tyko, tako, ja. Ja to tyko, tako balím. Fajn, tak sa maj, maznáčik. Nie, počkať, vráť sa. Vy dvaja patrite k sebe. Ty si Julia a on je tvoj Romeo. Ešte, nakoniec obaja zomreli, ale o to nejde. Mladí, vždy to všetko tak prežívajú. No tak chlapci, privete ju. Blue, kam ideš? Vráť sa! Hej! Ide sa na karneval! Kto sa zväzie v mojej korune? Odišli ste bezo mňa! To sa nerobí!